Žil som v takom ruchu, chaosu a všetkých tých zvukoch tohto sveta a táto duchovná obnova bola pre mňa niečím, kde som sa mohol úplne zastaviť, stíšiť a naladiť sa na také počúvanie Božieho hlasu. Ja môžem povedať za seba, že som sa stretla s Bohom a to úplne iným spôsobom ako doteraz a bolo to veľmi, veľmi príťažlivé pre mňa. Ja som na ignacianských cvičeniach našla veľký pokoj a zároveň také ukotvenie vo viere. To bol naozaj čas veľmi hlbokého stretnutia sa s Pánom. Bolo to v prvom rade o tom, že som bol ja a Pán. Pre mňa osobne taký čas stíšenia, spoznávania seba. Naozaj to bol taký vzácny čas s Bohom, tak budovania vzťahu. Všetky tie podmienky sú tam dokonalé na to, aby proste Pán Boh konal. Naozaj, verte mi alebo nie, ale je to tak. Proste Pán Boh ku mne hovoril veľmi jasne a veľmi... Cítil som jeho blízkosť. Tým, že to prebiehalo naozaj na takej tej úrovni ducha, tak ovocie som z týchto cvičení žala ešte veľmi dlho. Ovocie tých duchovných cvičení je aj naše manželstvo. Keďže sme sa práve na duchovných cvičeniach spoznali, stretli a teda neskôr sme sa vzali. Chcela by som povzbudiť aj ľudí, ktoré majú, čo je len trošku ich to niečím zaujme alebo zabolá. Odporúčam ich každému, kto túži po tomto možno náročnom čase naozaj tak spočinúť Bohu a znovu sa ho tak dotknúť. Naozaj je to čas veľkej milosti, kedy môžete zakúsiť Pánov hlas veľmi jasne vo svojom živote. Hlavne ak možno hľadáte nejaké rozhodnutie a potrebujete spraviť možno nejaký krok v živote. Takže určite vás pozbudzujeme, ak sa vám dá, tak príďte, neváhajte, bude to určite skvelý čas a požehnaný čas. Presne tak. A tak vás všetkých pozývam na tieto duchovné cvičenia a môžeme tak prežiť spoločne hlboký duchovný čas a tešíme sa na to, ako vás uvidíme a hlavne z ovocia, ktoré prinesú. Chcem aj teba pozvať na túto duchovnú obnovu. Prídi a verím, že môžeš zažiť to, ako Boh ku tebe prehovára, ako ti ukazuje smer, ako ti ukazuje kadiaľ ísť, ak akokoľvek váhaš v tejto fáze života, že čo je tvoje poslanie, kde je tvoje miesto v tomto živote. A tak verím, že práve táto duchovná obnova ti môže pomôcť rozlíšiť toto. Takže poď do toho.